tajomstvá východných bojových umení mu pomohli prežiť. A stal sa z neho neľútostný ochranca zákona. Ne, ja vám řeknu, co je to za pôdu. Je hrozne nebezpečný. Pri akcii proti drogovej mafii odhalí výbušný obchod. Čo je tohle za vecičku? Vojenská výbušnina. Nechci žiadny ďalší problém. Ste oficiálne suspendovaní. Takže sa stáva nepohodlný. Niko, viac než zákon. Vo štvrtok o 20:15 nadaj to.